Čaute ľudia, vítam vás pri takom tutoriálnom videu. Áno, tutoriál. A bude to kreatív a bude to vlastne, toto bude také väčšinou, že farmy. A vlastne ono to bude približne také farmy, ako a takéto, že ako spraviť takú farmu na kaktusy a proste takéto videjka, kde si ukážeme, ako vlastne to vyrobiť. Tak čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať dispenser, klasický dirt, vodu. Je to pre tých, ktorí hrajú Minecraft prvýkrát a nevedia vôbec nič. Vodu a ešte nejaké bloky, ktorými to obostaviame. Ja si dám sklo na tú vodu, keďže voda, ak si takto všimnete, tak stečie 8 blokov. Takže pekne to zarobíme. To sme pekne že dali. A môžeme sa pustiť do toho, tak bude to taká klasická farma. Takže toto budú podiny, takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A vlastne 8 to bude. Alebo môžete to dať aj 9. Vlastne to bude na to, čisto na tú vodu. Len počítam dobre. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Dobre. A dáme to približne, alebo väčšina ľudí to chce mať tak, že mrkva, white, zemiaky. Takže mrkva, white, zemiaky, takže ideme 5, takže 1, 2, 3, 4, 5. A tu by mal byť ďalšia voda. Pomyslím. Neviem. Uvidíme, počkajte. A uvidíme to kvôli tomu, kvôli tej závlahe. Nie že závlahe, ale no, vlastne je to dobré, je to teraz takto dobré, takže spravte si takto, lebo vlastne keď si to tak vezmete, tak dispenser hodíte do stredu, senka ho takto poobstaviate, aby to nejako vyzeralo, aby tam bola nejaká stena. Teraz zase na tretí dáte, zase 1, 2 a tu už bude voda. Takže zase si vykopete, zase polejete vodu, že tu toto zarobíme a zase dáte sklo. A zase to nejako zarobíte, potom idete ešte posledný krát, alebo si musia byť 3 farmy, keď chcete zemiaky a tieto. Teraz zase dáte nejaké bloky a zase postaviate tunel, v ktorom bude vlastne tá voda. Nie tunel, ale zavlažovač. Takže tak. A zase niečím to zarobíte, nech tam potom nesteká tá voda, aby s tým potom nebol problém. A ako to napojiť? Tak je to veľmi jednoduché napojiť tieto dispenzere. Takže vezmeme si redstone, budeme potrebovať aj redstone a redstone repeater a môžeme to dať takto a potom to vlastne vy len zarobíte a napríklad ešte napríklad páčku a dáme si to niekde semka, tak vlastne vy to len takto pekne napojíte, podávate to takto a pekne ponad to a môžete to buď zdať, takto vám to úplne stačí. A vlastne toto sú také 3 farmy a vy to zapnete, skontrolujete signál, takže semka môžete dať repeater, semka a aj tunáka, proste ako vy chcete. Môžete to potom aj niečím zarobiť alebo to pozapájať zozadu nejako. Aj to si ukážeme, ako to zapojiť zozadu a nie takto z vrchu. Potom tiež potrebujete vlastne na obrábanie pôdy, si tu vezmem diamantovú a potrebujete tiež aj 3-krát vodu. Takže tak. Ešte 1-krát. A teraz to vlastne len kopete, posadíte do toho, čo chcete. Ono sa to pekne
samoaj a vlastne hodíte tam vodu, musíte, to ja vám potom ešte ukážem, a vlastne toto spravíte na všetkých takto, to už dá rozum a keď ste tak na skyboku, tak je to dosť ťažšie, ale to je proste jedno a vlastne vy to len takto porobíte, aby to malo tú váhu, čo aj váhu bude mať, keď to bude takto správne pozapájané. A vlastne je to 5 políčok. A voda by mala dotiec 8 bokov. Neviem, či to bude fungovať, či nie. Že môžeme vyskúšať, zapneme a voda steká. A vlastne toto si už môžete aj sami, to vás nezabije. Alebo si to o tie 2 boky skrátite celú farmu a semka dáte napríklad hopre a podtočesty a vlastne bude vám to stekať do toho. A teraz, podstatné není to raz čuknúť na tú páku, ale musíte na ňu čuknúť 2-krát, aby sa tá voda scucla. To je tiež len také info pre začiatočníkov. A toto je vlastne taký úplne prvý tutoriál, čo a ako. Vlastne je to dosť ľahké, ako ste si mohli všimnúť. A čo, toto je tak všetko, bude viacej takýchto tutoriálov a nie je toto posledný, to sa nebojte. Potom bude aj na sugarcane farmu a proste na inakšie farmy. A bude aj taký dizajn toho, čo ja neviem dizajnovať, ale môžeme sa to pokúsiť. Dobre, takže sa uvidíme pri ďalšom takomto videjku, takže čau. Čus.